Zamestnanci sú vraj oproti živnostníkom v daniach a odvodoch znevýhodnení. Poznáte ale to porekadlo, keď dvaja robia to isté, nie je to vždy to isté? Tak práve o tom je aj táto diskusia. Ide totiž o porovnávanie dvoch celkom rozdielnych svetov. My nemôžeme pozerať len na ich ruky, že čo robia, že obidvaja držia nejaké kladivo, tak tým pádom sú rovnakí, ale aj na procesy a rozhodovanie, ktoré vlastne tieto dve skupiny ľudí robia. Martin Vlachinský v dnešnom podcaste hovorí aj o tom, čo to znamená, že odmena živnostníka sa vlastne skladá z dvoch častí. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Minister financií Igor Matovič hovorí o tom, že daňovo-odvodová reforma by mala zabezpečiť aj férovosť, že zamestnanec a živnostník budú mať rovnaké daňovo-odvodové náklady. A dnes sa teda pozrieme najmä na to, prečo je to pokus porovnávať neporovnateľné. No ale kým sa pustíme do tých detailov a porovnaní, vysvetli prosím ťa, že čo to vlastne minister financií navrhuje. No samozrejme, my to nevieme úplne presne, pretože viac menej sa dozvedáme nejaké také polonáhodné informácie z plačoviek, ale z toho, čo zatiaľ vyšlo von, to vyzerá, že je tu plán zvýšiť daňovo-odvodové zaťaženie živnostníkov, ktoré by sa viac priblížilo štruktúre daňovo-odvodového zaťaženia, aké majú zamestnanci. Čo v praxi by znamenalo, že pravdepodobne by výraznejšie stúpla daň z príjmu živnostníkov a v menšej miere by pravdepodobne poklesli odvody živnostníkov. Okay. K tomu si len pred pár dňami zverejnil krátku a prehľadnú publikáciu Živnostník versus zamestnanec. Link nájdete v popise podcastu. No a v nej vysvetľuješ, že obsah činnosti živnostníka spôsobuje, že sa jeho odmena skladá akoby z dvoch častí. A práve, že teda v tomto tkvie ten základný rozdiel medzi ním a zamestnancom. Tak poďme na to, akože dve časti odmeny, čo to znamená a prečo ten zamestnanec má všetko v jednom. U nás už dlhé roky sa častokrát v tej diskusii porovnávajú živnostníci so zamestnancami a dokonca sa tam dáva isté rovnítko. On je to trošku spôsobené aj tým, že bežní ľudia častokrát vidia živnostníkov v takých pozíciách, kde vidia aj zamestnancov. To znamená, že sú to nejakí zvárači, nejakí remeselníci, ale napríklad aj IT programátori alebo pracovníci v nejakom marketingu alebo rôzne povolania ako architekti a podobne. Preto vlastne porovnávajú tieto dva stavy. Tam ale prichádza k jednému zásadnému omylu, že my nemôžeme pozerať len na ich ruky, že čo robia, že obidvaja držia nejaké kladivo, tak tým pádom sú rovnakí, ale aj na procesy a rozhodovanie, ktoré vlastne tieto dve skupiny ľudí robia. A v prípade živnostníkov to znamená, že oni robia aj podnikateľské rozhodovanie. To znamená, rozhodujú sa, komu budú predávať, čomu budú predávať, za akých podmienok, kedy mu to budú predávať. Častokrát sú to tak trošku aj kapitalisti, to znamená, že vstupujú so svojím kapitálom do toho podnikania. Remeselník má možno svoje auto, svoju zbíjačku, ale môže to byť aj niečo abstraktnejšie, ja neviem, napríklad s nejakým svojím softverom a podobne. Zároveň živnostníci sú vystavení oveľa väčšiemu riziku, podnikateľskému riziku. Ja len pripomeniem, že živnostníci sú bez obmedzeného ručenia, to nie sú SROčky, práve tam je to s ručením obmedzené a živnostníci teda neobmedzene ručia, čo znamená, že za svoje podnikateľské chyby môžu zaplatiť úplne celým majetkom, to znamená aj domom, v ktorom žijú a autom, ktoré používa ich manželka alebo manžel. A takisto sa neriadia zákonníkom práce, ale riadia sa obchodným zákonníkom. To znamená, že napríklad, ak im niekto nevyplatí faktúru, tak v prípade, že zamestnancovi nezaplatíš mzdu alebo odvody, tak to má až charakter trestného činu. Čo znamená, že je to ako oveľa závažnejšia udalosť. Pokiaľ vám niekto nezaplatí faktúru, tak ako môžete na ňo poslať exekutora skúsiť alebo to dať návrh na nejaký konkurs alebo ísť na súd a veľa šťastia o pár rokov možno vysúdite nejaký zlomok. Jasné. Vymenoval si hneď x rôznych rizík plus aj to, že teda je úplne na ňom samom, na tom živnostníkovi, aby si vybudoval aj celú tú svoju klientelu. Čo zamestnanec? Ďalšia vec, ktorú nemusí riešiť. Však povedal si toho naozaj veľa. Ešte jedna vec mi pritom napadá, ktorá často vyvoláva polemiku a to je uplatňovanie paušálnych výdavkov.
Čo teda znamená, že živnostník môže ako svoje náklady uviesť 60% svojich príjmov a táto časť príjmu teda nepodlieha zdaneniu. Je na mieste žiadať, aby si živnostníci uplatňovali len reálne náklady, treba podľa bločkov a tak? Áno, častokrát sa hovorí, alebo je to jedna z vetiev argumentácie, že no dobré, ale však tak teda nech si tí živnostníci uplatňujú len reálne náklady a nie paušálne náklady. Tam sú hneď dva protiargumenty. Poprvé, my sa nebavíme o reálnych nákladoch, my sa bavíme o reálnych daňových nákladoch. A pre mnohých živnostníkov alebo mnohé povolenia to môže byť ako v celku problém, že mám náklady, ale je problém ich zaniesť nejakým spôsobom účtovníctva. Dajme si hlavne takých živností, ktoré pracujú hlavou, ja neviem, napríklad účtovník, živnostník. Jeho nákladom sú aj hodiny a hodiny, ktoré strávil štúdium zákonov a zmien v zákonoch a účtovných predpisoch a podobne. Akým spôsobom si toto on dá do účtovníctva? Alebo keď robí zo svojej obývačky, tak akým spôsobom si dá tú obývačku do účtovníctva? Akože on si môže ju prenajať sám sebe ako fyzická osoba fyzickej osobe a potom riešiť nejaké transferové oceňovanie, ale to nesie so sebou ako nemalé množstvo byrokratických nákladov. Čiže tie paušálne výdavky sú takým uznaním, že dobre, existujú nejaké náklady, ktoré my nevieme podchytiť zákonom a reguláciami, preto to tým živnostníkom uznáme. Druhý argument je, že momentálne paušálne výdavky využíva asi 3/4 živnostníkov. Akože väčšina živnostníkov využíva paušálne výdavky a my sa nemusíme hrať na particularity, že paušálny výdavok, len toto. V podstate bavíme sa tom, aké vysoké je daňové zaťaženie. Pokiaľ by sa zrušili paušálne výdavky alebo dramatickým spôsobom obmedzili, to je len inak povedané, že dramatickým spôsobom zdvihneme daňové náklady pre živnostníkov. A čo už tomu dáme, aké meno, že či sme zdvihli sadzbu, alebo sme zrušili paušál, na konci dňa sa bavíme o tom, či zvýšime alebo nezvýšime dane. Teraz by som sa ešte chcela pozrieť aj na také typické argumenty, ktoré zaznievajú a zdôrazňujú práve to, že nemôžeme dať medzi pozíciu zamestnanca a živnostníka rovná sa. A teda, že živnostník nemá napríklad od nikoho nárok na preplatenie dovolenky, tak ako zamestnanec, PN-ky, za zamestnanca všetku administratívu vo vzťahu k štátu tiež rieši zamestnávateľ. Na základe tohto všetkého, spolu aj s tvojimi predchádzajúcimi odpoveďami, je správne tvrdenie, veľmi zjednodušene, živnostník má celkom iné a spravidla vyššie náklady spojené so svojou pracovnou činnosťou, je viac nezávislý od štátu a preto by logicky jeho dane a odvody nemali byť také vysoké ako u zamestnanca. Je toto správne tvrdenie? Správne tvrdenie, že tá štruktúra príjmov aj nákladov je rozdielná. Vyslovila si pár dôvodov, prečo ich náklady sú vyššie alebo iné ako náklady zamestnancov. Aj tie príjmy sú iné, že nie je to len príjem zo mzdy, ale je to aj príjem práve z tej podnikateľskej činnosti, z toho rozhodovania. Preto ja hovorím, že nemá zmysel nejakým spôsobom porovnávať a hľadať, či niekto je fér alebo zvýhodnený, nezvýhodnený. Je to len otázka, ako chceme zdaniť rôzne ekonomické činnosti. A pri živnostníkoch je dôležité povedať, že tam sú aj iné efekty toho, že niekto je živnostník, ktoré, nazval by som to také makroefekty, ktoré až tak nevidno, napríklad, že živnostníci sú flexibilnejší ako zamestnanci v tej ekonomike, predstavujú nejakú nárazníkovú zónu. Videli sme to cez pandémiu, že v podstate veľká časť tých strát, ktoré ekonomika utrpela, zniesli na svojich pleciach práve živnostníci, že tá pandémia zožrala ich rezervy alebo dokonca ich aktíva, čo sú akože náklady, ktoré sa len tak niekde nezobrazia. A zároveň to tej ekonomike pomohlo. Čiže je zložité si, alebo respektíve nemožné si spraviť nejakú kalkuláciu, že dobre, zamestnanec toľko, živnostník toľko, pretože to sú dva odlišné svety. A otázka teda neznie, že či zamestnanec versus živnostník, ale či živnostník má mať vyššie dane, alebo nemá mať vyššie dane. No a to je potom politická otázka. Áno. Keď to teda na záver zhrnieme, ako si povedal, toto porovnanie je porovnávanie dvoch úplne rôznych svetov. A preto je návrh položiť medzi zamestnanca a živnostníka rovná sa naozaj, že nevhodný. Je teda súčasný daňovo-odvodový systém v porovnaní zamestnanec-živnostník nastavený dostatočne dobre? Hovoril si o tom, že ide iba o politické rozhodnutie, respektíve, že kde je priestor na prípadné zlepšenie, zefektívnenie toho systému, aby dostávali aj živnostníci voľnejšie ruky, väčší priestor na rozvíjanie sa. V ekonomii platí jednoduché pravidlo, čo zdaním, toho je menej. To platí ako pre živnostníkov, čiže čím viac zdaním a zodvodním živnostníkov, tým menej živnostníkov bude mať, tým menej sa budú ľudia snažiť podnikať, budú hľadať nové cesty, ako vytvárať hodnotu spoločnosti.
Čím viac zdaním zamestnancov, tak samozrejme tým menej pracovných miest sa mi bude vytvárať. Čiže zase nie je dôvod to stavať proti sebe. My podľa mňa nemáme problém nízko zdanených živnostníkov, my máme problém vysoko zdanených a zodvodnených zamestnancov, ale na vyriešenie tohto problému my nemusíme poškodiť živnostníkov. Sme radi, že ste si na svojich 10 minút vybrali práve tento podcast. Ak sa chcete dozvedieť viac, každý týždeň pre vás vyberáme najdôležitejšie témy v newsletteri Týždeň s Ines. Na jeho odber sa ľahko prihlásite kliknutím na odkaz v popise tohto podcastu. A ak by ste nás chceli podporiť, návod ako to urobiť nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme a do počutia. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.